A ak chcete zarobiť pár eur, kliknite na odkaz v popise nižšie. Na začiatok chcem urobiť toto. Po kliknutí na odkaz, ktorý som vám dal, sa prihláste cez Google, Facebook, Apple, alebo ak chcete, použite e-mail. Ja zadám e-mailovú adresu. Zadám e-mail a kliknem na ďalej. Zostáva vybrať typ účtu, krajinu, overiť totožnosť a heslo. Tak, aký typ účtu si dnes otvoríte? Ja chcem osobný účet na lacné posielanie a príjem peňazí vo svete. Ak pracujete v zahraničí alebo začínate podnikať, zvoľte firemný účet. Ja si vyberiem krajinu, kde momentálne žijem, pretože je naozaj dôležité mať presne tie isté informácie ako na mojom občianskom preukaze, lebo to bude dôležité pre pridanie účtu. A ako vidíte, už som prihlásený. Teraz chcem na Wise prijímať či posielať peniaze. Najprv však pridám účet alebo kartu, aby som mohol začať s transakciami na Wise. Celý proces je naozaj veľmi jednoduchý. Ak sa pozriete vľavo, uvidíte domov. V platbách uvidíte svoj bežný účet. Bez reálneho účtu si otvoríte firemný. Chcel som kliknúť na otvorenie novej meny. Takže tu chcem otvoriť svoju prvú menu. Kliknem na otvoriť zostatok a potom otvoriť. Potom sa opýta, akú hlavnú menu chcete otvoriť. Musíte si vybrať možnosť, ktorá vám najviac vyhovuje. Ja si vyberiem náhodne, keďže už mám reálny zostatok. Teraz kliknem na potvrdiť. A ako môžete vidieť, môj účet je teraz správne nastavený, aby som mohol začať pridávať peniaze, môžem začať meniť peniaze, alebo môžem posielať peniaze, ak je môj reálny účet už prepojený. S údajmi o účte môžem ísť sem, vybrať reálne info a pridať svoj bankový účet. Teraz sa chcem vrátiť do môjho Wise. V nastaveniach účtu choďte do sekcie Pripojené účty. Na pripojenie účtu si najprv vyberte krajinu vašej banky. Ja si napríklad vyberiem USA. Potom si vyberiete okamžité alebo manuálne overenie. Okamžité overenie by malo prebehnúť cez vaše online bankovníctvo na rýchlu kontrolu účtu. Inak môžete použiť smerovacie číslo a číslo účtu, ale to môže trvať až 3 pracovné dni. Takže zvolíme druhú možnosť. Potom vás požiadajú o smerovacie číslo, číslo účtu, typ účtu a prezývku pre účet. Následne budete musieť kliknúť na potvrdiť. Potom pošlú malý vklad od 0,001 do 0,0089 USD na váš bankový účet. Takže musíme im oznámiť presnú sumu, ktorú nám práve poslali na účet na overenie. A hotovo, váš účet by mal byť hneď overený, čím sa potvrdí jeho aktivácia. Pozrime sa napríklad. Tu vidíme môj zostatok. Kliknem na poslať peniaze. A tu sú rôzne možnosti, ako poslať peniaze. Povedzme, že chcem poslať 5 €. Tu sú skutočné poplatky. Kliknem na pokračovať. A teraz k účtenke. Chcem ísť do nové kontakty a vybrať seba. Uistite sa, že máte aktivované bankové údaje. Ak pozriem transakcie, uvidím sumu a detaily. Vidíte, pridať účet a prijať peniaze z Wise je jednoduché. Niekedy to trvá pár minút, inokedy niekoľko dní, občas týždeň, 2, záleží od výkonu Wise. Dobre, tým uzavriem toto video. Dúfam, že vám to pomohlo. Lajkujte a odoberajte pre viac nástrojov. Nemáš bradu? Chceš mať bradu ako ja? Alebo žiadne obočie, vlasy, palicu? Som zakladateľ značky pre krásu mladosti. Pomôžem ti s bradou, obočím či vlasmi do 3 mesiacov. Z Aprovízy mi brada narastla za 3 mesiace. Pomôžem ti byť krajší a šťastnejší. Tak poďme na to, priateľu.